idem. Dneska k tomu ďalšieho videa, kde budem hovoriť pár faktov o Old Freddymu. Prvé je taká základné. Zdá sa mi, že ide vždy z pravého ventilátoru a ide vždy so stredom. Druhá vec. Zachránite sa pred Old Freddym tak, že si dáte masku a keď odíde, si ju dáte rýchlo dole. Keď to neurobíte, vás zabije. Tretia vec. Tiež má nejakú vec v ruke, ako Toy Bunny a ostatný. On má mikrofón. A niekedy, keď máte slúchatka na ušiach, tak môžete počuť niekedy aj jeho chod. Aj ten mikrofón, trošku ako vrzga. Za štvrté. Podľa mňa on je taký aj najsilnejší. Aj tak úplne tak, keď je úplne že 6M alebo 5M, tak vždycky tedy príde k vám a niekedy tá maska sa vám môže zaseknúť na hlave, zabije vás, tak v tom je podľa mňa dobrý. A posledná vec, má strašne pofiderný jumpscare, jak cvaká zubami. A toto je všetko o Old Freddymu. Dúfam, že sa toto videjko krátke páčilo, tak čau.